smrti svého otce stal se náčelníkem všech Apačů žijících na rozsáhlých lovištích mezi Texasem a Novým Mexikem, mladý Winnetou. Dobyvatelé ze všech končin světa pronikali do dalších a dalších území a jejich bezohledný postup hrozil rozpoutat novou válku rudých proti bílým. Winnetou považoval za své životní poslání zabránit těmto hrůzám, které mohly znamenat zánik všech indiánských kmenů. Zarmoucen, že ho bílý bratr opouští. Je to jenom nakrátko. Winnetou ví, že když mě bude potřebovat, budu zase po jeho boku. Winnetou slyšel, že bílí muži byli u Komančů a dali jim ohnivou vodu, aby porušili mír mezi Apači a Bělochy. Winnetou bude šťasten, když se jeho bílý bratr brzy vrátí. Takže vás vítam, Romále vás vítam na mojom live, teraz vás vítam všetkých, volám sa Desider Horvát a som riaditeľ komunitného centra v Anglicku Bokalemuja. Odel tu menca, amen, odel amenca. Kone mi utekli, lebo už moje komunitné centrum strachovalo, už nemám zárobky a nemám benefity a nikto mi neplatí a nikto tam nechodí, tak mi kone utekli, divé kone. A zostali mi to len tieto praciatka dve, ktoré mám. Kaladuj dzive bále, mange a čilero male.
Tieto prasiatka mi zostali na kone, mi utekli, takže z mojej komunitného centra v Gravecene absolútne nemám nič. Zostáva mi otvoriť len politickú stranu, rómsku, ktorá sa volá Circus Humberto Mesom Rom. Circus Humberto. Pre debilov a negramotných a idiotov potrebujem tam viacej, čo najviac parastov a parchantov a vyjebancov. Poriadnych Romov tam nechcem ani vidieť. Odel tu menca, odela menca. Hetua odel, heleha odel, hekoleha odel, hekaleha odel. Takže v prvom rade, Romale, vám chcem povedať, lebo vidím, že tu rozprávate o nejakých koní, a že 16 roky nosím nejakú tú istú košelu, tak špeciálne som si oblekol dneska nové žúžok Adomangejom. Takže tu mám novú košelu, už toto koňa nemám, lebo koň sa vyvrátil a prevrátil a pošiel aj on hore kopcom. Tak ďaleko utekol odo mňa, všetky opúšťajú ma, každý uteká iným smerom, raz doľava, raz dole ide, jak far upre, jak far telma. A títo ľudia, ktorí boli pri mne, utekli a zostal som sám a volám sa riaditeľ komunitného centra Bokalemuja vo Gravecene. Tak chcem len vám toľko povedať, aj tie kone, ktoré som mal, ešte aj tie odo mňa uteknú a časom utekne odo mňa aj žena, aj deti, odtiaľ zostanem sám a potom budem robiť politiku sám na cintoríne. Tak kam tu megete pelero male? Kereno laipi prema poteskus. Me baro ino storom. Odesci sa baro ino storom hino. Pelestenane rom. Hinesto. Kada pajačiko za Amaro. Amaro pajačikos le Peter Polak a Desider Orvat. Peter Polak, duj pajačiki. Ojek pajačikos, o duj to pajačikos. Ovleho piki, riki. A nevyšlo a zdegradoval. O polagleské kerďa káka. Kerďaleské káke pošero káka. Kákleské chyťa pošero probuď. A gejade našiel polák. No, deži skerelo lajpi. Kere pesko lajpici. O lajpici peske kervakero korkoro peha. A ovino riaditeľi z komunitného centra korkoro paš peste. Korkoro peha vakero. Aj rozpráva sám so sebou, aj to sa odrazí tento live a rozpráva sám riaditeľ pre seba. Ovino aj to riaditeľ skôr prekal peste. Je to pajáčik, ďalší pajáčik. O Peter Polagleské kerďa kaka, a karáke kerďa kakao, kameltero del diline nípele romente elete dikele, pačivale romen kamelte elete dikel. Do pačivale romahine, rendešte rajkane, naštite elete dikel, rendešte čo ovino veziris, okulalara, kukulaka, kukulala. No takže keď ste ma pourážali, zobliekol som si novú košelu, lebo kone mi utekli. Takže z mojej stránky všetko takých live. A tu čendevleha. A čendevleha romale. Odel tu menca. Odel a menca. Riaditeľ komunitného centra Gravecene, Desider Orvat.